Dobrý deň, takže ja som daný pani starosta obce Murán, ktorý sa nám podal taký malý zázrak, že sme obnovili prevádzku Muránskej buchy, Muránske buchty. Proby som predstavil ešte našu obec. V podstate to, čo sa vám na skutný pohľad, keď prichádzate do Muráňa od Tisovca, tam hore ten na vrchu ten Muránsky hrad. Prvá písomná zmienka o hrade z roku 1271 a tam najslavnejšie obdobie Murán zažíval za obdobia Kohariovcov a Koburgovcov. Možno ste počuli o tej šťastnej láske medzi Máriou Seči a Ferdinandom Koburgom, takže my sme tá obec, niekedy sa to volalo Podmuráň, lebo hrad sa volá Muráň, takže teda máme rovnaký názov ako hrad aj obec Muráň. V podstate obec Muráň leží na sútoku Muráňa Dolinského potoka vo výške 394 metrov nad morom. Máme kataster 10315 hektárov, v súčasnosti do 1300 obyvateľov, máme 1246 obyvateľov. Niekedy k Muráňu patrila ešte aj predná hora, len tá je rozdelená teraz na dve časti. Časť patrí do Muránskej huty a časť do Muráňa. A v podstate Muráň je súčasťou gotickej cesty a nachádza sa v podstate na tej križovatke ciest, kde to bolo v podstate nejakým spôsobom rozvinuté. Muráň ešte v roku 1864 malo výsadu usporadovať jarmoky, malo výsady ako mesta, pretože do roka sa uskutočnili 4-5 jarmoky, ktoré v podstate mohli si urobiť iba mesta, takže Muráň mal výsadu mesta. V roku 1976 bola Muránska panina vyhlásená za chránenú krajinnú oblasť a v roku 1937 bol zriadený Národný park Muránska panina. Celé územie naše je v podstate v tom horskom prostredí. Cirka náš kataster má 90% lesové, takže v podstate to je nás taká výhoda, že tie lesy, i keď sú štátne a urbár, že máme dostatok financií na dane z nehnuteľnosti, hlavne z týchto lesných pozemkov. Čo sa týka tých zaujímavostí, ako som spomenul, je to hrad Muráň. Obecný hrad je tu bývalý Kohariovsko-Koburgovský kaštier. Rímskokatolická fara, ktorú sme odkúpili od cirkvi a sme tam zriadili múzeum. Kostol Svätého Juraja je to taká dominanta. Tam máme to v podstate múzeum Muráň. Nachádza sa budova starej fary. Niekedy sa v Muráni vyrábala muránska keramika, ktorá sa vyvážala až na Cisársky dvor do Viedne. Ale je to likovec muránsky, je to endemit, to je to horný relikt, ktorý sa nenachádza nikde na svete, iba v Muráni. Norik muránsky, sú to kone, ktoré v podstate je to vyšťachtené plemeno na Muráni, niekedy to bol hucúr, potom slovenský horský kôň a teraz oficiálne vyšťachtené plemeno muránsky. Mohli ste určite veľa počuť teraz o tých sísloch, že v Muráni máme takú kolónu síslov, kde ich je okolo 3000, je to taká atrakcia pre rodiny s malými deťmi. Tie sise sú už tak naučené, že ich môžete chovať z ruky piškotami, takže vôbec sa neboja. Ďalej sú tam tie muránske buchty a nedaleko Muráňa, nejakých 6 km, je oblasť Predná hora, liečebný ústav. Ste určite počuli, kde sa liečovali Mojsej. Sú tam liečia sa alkoholici, narkománi, gambleri, takže všetko možné, ale ten rekreačný areál je na našej časti a je tam wellness a vodný svet. V podstate tu sú tie obrázky, tam máte sislíky, to je vstupná brána Muránskeho hradu. Norik muránsky, hore v pravej rikovec muránsky, ktorý rastie na takých neprístupných bralách na Muránskom hrade. A tam dole je tá bývalá stará fara, ktorú sme odkúpili od cirkvi, sme tam zriadili múzeum, ktoré sa venuje histórii obce, histórii hradu, tam vidíte kostol Svätého Juraja. V podstate muránske buchty sa začali v 70. rokoch 20. storočia. Naše staré mami mali také recept a v podstate sa predávali. Je to v tom hostinci, tam bola, teraz je to krčma klasická. A tam sa tie buchty predávali, kde ľudia chodili v podstate jesť. Potom budova patrila reštaurácia na jedáňa, ale nakoniec sa nejak veci vysporiadávali a získal to do vlastníctva jeden pán súkromník, ktorý v podstate tie buchty zjedil a nejakým spôsobom tie buchty od 10. mal predaných 200 buchet a už sa potom bál piesť, lebo sa bál, že nejakým spôsobom bude stratový, že to sa mu buchty nejak nevyplatia. Tak sa na to postupom času vykašľa a už tie posledné roky, keď tie buchty piekol, tak už ste mali problém v tých buchtách nájsť, že aká je to plnka, aj keď ste si kúpili nejakú
vtedy sa pekne lekvárov, vetvárov, makové, tak si našli možno na konci, keď ste z druhej strany vidí, že čo je maková, aj, takže sa na tom šetrilo. Asi pred 5 alebo 6 rokmi v podstate prevádzku on ukončil. No a my sme sa stále v obci pohrávali s myšlenkou, že tie buchty, je to veľmi dobrá vec, ktorú ľudia poznali na celom Slovensku. Len hľadali sme vhodný objekt, kde by sme to mohli nejakým spôsobom zriadiť tú prevádzku. Nakoniec sa nám podarilo v tejto budove. Niekedy sa tam piekol chlieb v Moráni, pečivo. Do Morána sa prisťahoval po vojne Srb, Života Derdevič, a on v podstate v tej budove, predával buchty. Toto dole okno, tam niekedy boli dvere, my sme to potom prerobili, ako to malo byť, je to stará budova, hore bol byt, aj dole. A tá dolná časť, v podstate tam, tam bola tá hospodárska časť, kde sa v podstate miesil chlieb, kde to kyslo, tam bola pec, ktorú sme zachovali, a vzadu mal v podstate tam, tam choval statok a mal tam nejakú drevárňu ešte. Takže my sme to celé prerobili, v podstate tá myšlienka prišla, pani, ktorá vlastne na tú budovu nám povedala, že by bola ochotná ju predať, my sme ju chceli dávnejšie kúpiť, no len bola nerozhodná, ona chcela tam aj bývať, aj do prenajmu to dať, aj predať všetko možné. Tak prišla za nami, či to my chceme kúpiť, tak obecné zastupiteľstvo v maji hneď schválilo prijatie investičného úveru vo výške 85 000 eur. Za budovu sme zaplatili 39 500 a ten zbytok išiel v podstate na rekonštrukciu. Niektoré veci sme začali robiť sami. Vidíte, tam sú miestnosti, kde sme niektoré dvere museli vybúrať, niektoré zamurovať, aby to malo ten raz tej predajne. Takže v súčasnosti, že to troška krajšie, sme to vymaľovali, sme vybúrali otvor, aby ľudia v podstate mohli to predajne vstupovať z námestia, aj to v podstate na námestí, na tej križovatke, ako som hovoril, aj to možno aj zaparkované, takže tie buchty sú veľmi dostupné a pri tom prvom tej myšlenke, že tie buchty treba robiť, ako vyrábať pies a predávať na námestie, alebo keby sme to mali niekde inde, bol by velikánsky problém, aby ľudia prišli tam a je to naozaj na takom mieste, kde to nemôže nikto prehľadnúť. Dali sme potom žiadosť o vydanie osvedčenia, v podstate Úrad priemyselného vlastníctva nám zaregistroval našu známku ochranu Moránskej buchty a tam sme zase dostali minulého roku certifikát, kde sme sa prihlásili do našej miestnej akčnej skupiny Gemer Malohont. A v podstate to regionálne prozbie, že sme získali v podstate ocenenie. Toto sú v podstate buchtičky, ktoré sú v peci. Momentálne sa pečie 11 druhov. V tých začiatkoch naozaj to boli len lekvárové, makové, tvárohové. Teraz tých možností je oveľa viac. Začali sme peť už také, u nás sa to volá postruhníky, také ošparkové pagáče. A chceme možno do budúcna ešte sa do niečoho rozbehnúť. V podstate, tuto sú naše ženy, ktoré pečú. Tam najlepšie vidíte, je tá pec. V tých začiatkoch sme mali iba jednu. V podstate dole kysiareň, hore jedna pec, tam už máme aj druhú. Na jednu várku, v podstate z toho jednej várky cesta sa urobí 60 buchiet. A ešte je možnosť kúpiť jednu pec, ako na stavu, že môžeme tú produkciu zvýšiť, hlavne v tých letných mesiacoch, lebo na rovinu je to pásnosť, že denne sa predá 2000 buchiet. V podstate začali sme to prevádzku, sme otvorili koncom augusta, takže tam máme ten prehľad september až december 2017, že to vychádzalo cca 10 000 buchiet mesačne. Minulého roku to bolo 19 000 mesačne a tohto roku ešte v podstate rozdiel je uzavretý. Mesačne sa upieklo 22 000 buchiet, je ten najväčší boom je v mesiacoch júl, august, v júli sa upieklo nejakých 35 000 a vidíte, že v auguste je skoro 38 000 buchet a to ešte nemôžeme nejakým spôsobom tlačiť na ženy, lebo majú toho dosť, lebo v podstate tá prevádzka, je tam strašne teplo, hlavne v tých letných mesiacoch nemôžete tam dať nejakú klímu, lebo to cesto musí kysnúť, je tam kysiareň, ale ten proces by sa úplne zastavil, takže prevádzka funguje komplet 7 týždni.
od, dajme tomu, do apríla bolo iba do soboty, ale v podstate tú sezónu mali sme otvorené v nedeľu a v podstate tento víkend bola prvá nedeľa, čo bola prevádzka zatvorená, takže od pondelka do soboty sa stále peče a v tých mesiacoch od apríla bude aj nedeľa. Takže ja viem, že to nie je dobre pre tie ženy, ale v podstate my sme zamestnali v prevádzke 6 žien, pracujú na dve smeny, ako dlhý týždeň, krátky týždeň, sa striedajú, že sú 3 plus ešte v predavačkách. Takto vyzerá v podstate budova, teraz je to vymarované, máme tam to nové logo. My sme ako obec Muráň a okres Revúca zaradení do najmenej rozvinutých okresov. Ešte tu musím spomenúť, to je taká nepríjemná vec, ktorá sa nám stala, že v roku 2017 bola vláda na výjazdovom zasadnutí, všetko rada pre najmenej rozvinuté okresy, čo mi doniesol buchty, boli celí nadšení, že tie buchty boli super. A dali sme žiadosť a nakoniec sa pýtame na okresnom úrade pána prednostu, že ako je to s tou našou žiadosťou, no takže, že to nestihnú zadministrovať. Tak my sme v podstate prišli o 28 tisíc z vlastných zdrojov, ktoré sme v podstate vrazili do prestavby celých tých priestorov a do zariadenia. Takže tak sme nesame dopadli, šťastie, že v podstate tá privátka si na seba vyrobila. Tak ďalšie sme začali špekulovať, čo ďalej, no tak na okresnom úrade už boli takí, lebo ja som v podstate v tej akčnej rade, ja som povedal, že či nám tie prachy dajú, alebo nie, my tie prvé buchty budeme piestať, či tak, lebo vedel som, že to je životaschopný projekt, ale poviem vám na rovinu, že s takým boomom toho predaja moránskych buchet sme vôbec nepočítali, to by som to mal, keby som povedal, že áno. Aj. Takže, aby sme začali mysleť, tak dobre, urobíme tam v tých hospodárskych častiach, prestavbu, bude tam taká maličká kaviareň, vidíte tam za to ešte tá pôvodná pec, kde sa ešte pred 30 rokmi piekol chlieb. Takže sme to v podstate celé zachovali, sa to vymaľovalo a v tej zadnej časti sme urobili sociálne zariadenia pre mužov, ženy, pre imobilných a máme tam ešte aj požičovný elektrobicyklov. Na to mi bolo v podstate prisľúbené alebo schválené 45 tisíc eur. Všetko sme urobili, nakoniec voláme na úrad vlády, že ako je to s tou našou žiadosťou, takže sa zmenili podmienky, že nám netajú ani cent. Tak to, my sme takto robili na obciach, ako robíte vy, tak nás ľudia vyhádžu bydlami vonka, takže my sme za 2 roky prišli o 70 tisíc eur. A to možno, že niekto má vôbec by to určite zložilo. My sme mali naozaj to šťastie, že tie buchty išli, že všetko, tieto náklady na prestavbu, tie buchty zarobili, ešte sme kúpili v podstate aj nové auto, s ktorým sa chodí teraz po akciách, kde tie buchty predávame. Takže to je také, je to nepríjemná vec, že čakáte na prostriedky, ktoré by vám mali prísť, a už komu máte dôverovať, niekedy nie vláde, tak to človek je potom taký z toho zmetený, že sme boli z toho naozaj rozhľadení, to bolo tak situácia, že nás spavili 23 tisíc a potom ešte prišiel za mňou pán, že sa nečerpali prostriedky, že nám dajú všetko, čo sme vysúťažili. Tak my sme naozaj to obstarávanie urobili na prestavbu, na zariadenie, keď sme sa tešili, že 28 tisíc dostaneme ani cenu do dneska, takže všetko je to z našich prostriedkov. No toto je pohľad v zime na Muránsky hrad, áno Murán, takže ďakujem pekne za pozornosť. Keď máte nejaké otázky, nech sa páči, pýtajte sa.